Na naše pavlovky budeme potrebovať kryštálový cukor, kukuričný škrob, ocot, bielka izbovej teploty. Na ovocný konfit budeme potrebovať marakujové pyré, kryštálový cukor, pektín, taktiež sa nám zídu cukrárske vrecká, špičky, cukrárska stierka a budeme potrebovať aj bielu čokoládu. Ako prvé dáme do nerezovej misky bielka, k ním pridáme kryštálový cukor, zamiešame a dáme zahrievať nad parou. Bielka miešame a zahrievame, až pokiaľ sa nám úplne nerozpustí kryštálový cukor. Bielka premiestnime do kuchynského robota a môžeme začať šľahať. V strede procesu pridáme ocot a šľaháme, až pokiaľ sa nám nevytvorí pevný, tuhý lesklý sneh. Keď už máme bielka vyšľahané, pridáme kukuričný škrob a jemne ho zapracujeme cukrárskou stierkou. Potom si zoberieme formičku, namočíme ju do vyšľahaného snehu a spravíme si s ňou značky na pečiaci papier tak, aby všetky boli rovnaké. Keď už máme krúžky naznačené, môžeme začať striekať pavlovky na pečiaci papier a potom môžeme dať piecť. Zatiaľ si pripravíme ovocný konfit. Zmiešame pektín a kryštálový cukor. Zohrejeme si marakujové pyré. Keď už je dostatočne teplé, pridáme našu zmes a poriadne zamiešame. Pyré chvíľku povaríme, potom ho premiestnime do nerezovej misky, kde ho necháme chladnúť. Kým konfit vychladne, zoberieme si čokoládu, štetec a budeme potierať pavlovku. Robí sa to preto, aby dlhšie vydržala, keď sa na ňu nanesie krém. Celý proces zopakujeme a natrieme aj pusinku, ktorú sme si upiekli ako ozdobu. Kým čokoláda stuhne, pripravíme si krém z mascarpone, práškového cukru a smotanovej šľahačky. Hotový krém si preložíme do cukrárskeho vrecka a môžeme začať plniť. Ako prvé dáme vrstvu krému, potom si zoberieme náš konfit, ktorý dáme presne do stredu a nakoniec dáme na vrch pusinku, ktorú sme si upiekli ako ozdobu. Čo poviete? Môže byť?